Pri prvom otvorení tejto terapeutickej zóny sme pozvali našich klientov a zamestnancov a musím povedať, že spätná väzba bola úžasná. Boli neskutočne úžasnutí, že aké je to krásne, aké emócie to v nich vyvolávalo. Budú môcť tu narobiť rôzne aktivity v spoločenskej miestnosti a to, že si budú môcť niečo aj vyrobiť v svojej diaľničke. Program Colorful Communities vlastne má prinášať farbu do komunít a nejakú pomoc tým jednotlivým komunitám. Sme veľmi radi, že naše farby spestria život seniorom v Likave a že sme pomohli vytvoriť niečo ako domov.